Tak, drahí bratia a sestry, tak ja by som rada, predstavte si, nečakane pre mňa napojila na to, čo naposledy povedal Štefanko, keď spieval poslednú chválu a viedol ju. Ja naozaj mám tak v srdci pár dní už to, že Pán Ježiš slávnostne vtiahol na osliadku do Jeruzalema a relatívne v krátkej dobe potom ho čakali iné veci ako Getsemane a to ďalej. A kým začnem vlastne hovoriť, tak dneska sme tu v takom úzkom počte a mám na srdci vyjadriť, akú radosť z toho mám, keď počujem mladého Peťa modliť sa, či Janka, nie mladý Peťo, hej, Janka. A proste, jak sme tu tak zjednotení naozaj v tej láske, jak prežívame spoločne lásku, to je naozaj nevypovedateľný dar. A mám na srdci sa aj so všetkými, čo sú na online pripojení, pozdraviť, lebo aj to je dar. Aj to je dar, že tie perly jednotlivé, ktoré sem prišli teraz na toto miesto, aj keď nie fyzicky, ale vôbec proste spolu sa zahľadiť na jeho krásu, na tú jeho lásku, na jeho veličenstvo. To je nesmierny dar. Aj jeden nádherný, vzácny mladý brat, ktorý medzi nás prichádza teraz prvé dni, vo štvrtok na skupinke povedal, že aký je to dar. Keď sa nájdú ľudia, ktorí môžu spolu hovoriť o hlbokých veciach Božích, môžu otvárať svoje srdcia a zjednocovať sa na tom, čo prežívajú. To je naozaj dar. Tak ešte raz všetkých zdravím a poďme do slova z Evanjelia Marka, 11. kapitoly. Ja som to mala, mi to tak bolo dané na srdce už hovorím pár dní a dneska ráno znova a teraz mňa to až uchvátilo, Štefanko, že ty si vlastne poslednú vetu povedal, že keď Pán Ježiš vtiahol slávnostne na osliadku. Ja to nebudem celé čítať, len sa chcem zapozerať na úplne posledný verš tej state v Roháčkovi, tej prvej state, na 11. verš. 11. kapitola, 11. verš. A Ježiš vošiel do Jeruzalema, to už bolo po tom, čo slávnostne tam vtiahol. Ježiš vošiel do Jeruzalema i do chrámu a keď si obzrel všetko, čiarka, a pretože už bola večerná hodina, vyšiel do Betánie s 12. Mňa tak zostalo pred očami to, keď si obzrel všetko, čiarka. A bolo to v chráme. Takže on mal za sebou nejakú cestu, kráčali spolu s učeníkmi, potom slávnostne vtiahol do Jeruzalema, prišiel do chrámu a obzrel všetko. A len jedine jeho duch nám môže svedčiť to, čo prežíval, keď si to obzeral. A potom je ďalší text, hej, a trošku to tak prebehnem. Následne potom vyhnal všetkých, ktorí tam nemali byť, alebo ktorí tam robili to, čo tam robiť nemali. Následne potom rozprával podobenstvo o prenajatej vinici, kde hovorí: tí vinári si povedali v 7. verši 12. kapitoly: toto je dedič, poďte, zabíme ho
a dedičstvo bude naše. Nuž, čo teda urobí pán vinice? Príde a zahubí takých vinárov a vinicu dá iným. A tak ďalej. A napísané, od pána sa to stalo a je to divné v našich očiach. 11. verš 12. kapitoly. Nemusíte to šerovať, prípadne nevadí. A potom hovorí, že čo je Božieho, patrí Bohu. Potom hovorí o zmrtvých vstaní. Potom hovorí o najväčšom prikázaní. A poďme do 28. verša 12. kapitoly. Vtedy pristúpil jeden zo zákonníkov, keď ich bol počul dohadovať sa, a vediac, že im dobre odpovedal, opýtal sa ho, ktoré prikázanie je najprvšie od všetkých. A Ježiš mu odpovedal, že najprvšie od všetkých prikázaní je: Čuj, Izraelu, Pán náš Boh je Pán jeden. Je to jeden Pán. A milovať budeš Pána, svojho Boha, z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej mysli a z celej svojej sily. To je prvé prikázanie. A druhé prikázanie je podobné. Milovať budeš svojho blížneho ako samého seba. Iného prikázania väčšieho na tieto niet. Potom vysvetľuje, čí syn je Kristus. Potom predpovedá skazu Jeruzalema. A potom sa deje nádherná vec. Keď vstúpi do jednej domácnosti, hovorí, je to 13. kapitola, 34. až 37. verš. Syn človeka je ako človek, ktorý ďaleko odcestoval. Opustiac svoj dom a dajúc svojim sluhom splnomocnenie a určiac každému jeho prácu a vrátnemu prikázal, aby bdel. A tak bdejte, lebo neviete, kedy príde pán domu, či večer, či o polnoci, či keď spieva kohút a či ráno, aby prídúc z nenazdania nenašiel vás spať. A čo vám hovorím, všetkým hovorím. Bdejte. A potom je ten nádherný rozmer toho, keď príde žena, ktorá pomaže pána. A on jej hovorí, ona čo mohla, vykonala. Predišla pomazať moje telo k pohrabu. Hovorí vo 8. verši. A potom sa deje to, že ho Judáš zrádza. Potom je baránka. A potom sa modlí v Getsemane. Ako mne tak zasvietilo z toho textu niečo, a teraz vám to chcem povedať, najprv prečítam. Je to od 32. verša, 14. kapitola. Potom prišli na pozemok, ktorého meno je Getsemane. A povedal svojim učeníkom, poseďte tu, kým sa nepomodlím. A pojal so sebou Petra, Jakoba a Jána a začal sa ľakať a veľmi teskniť. A povedal im, moja duša je smutná až na smrť. Zostaňte tu a bdejte. A poodíduc trochu dopredu, padnul na zem a i modlil sa, že by, ak je vraj možné, odišla od neho tá hodina.
a hovoril: Abba, Otče. Aj to tu dneska už zaznelo. Toto znie vesmírom, Abba, Otče. A hovoril: Abba, Otče, tebe je všetko možné. Odnes odo mňa tento kalich, ale však nie to, čo ja chcem, ale čo ty. Potom prišiel a našiel ich spať a povedal Petrovi: Šimone, spíš? Či si nevládal bdieť 1 hodinu? Bdejte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia, lebo duch je síce hotový, ale telo je slabé. A zasa odišiel a modlil sa a hovoriac tie isté slová. A keď sa navrátil, zasa ich našiel spať, lebo ich oči boli obťažené a nevedeli, čo by mu mali odpovedať. A prišiel po tretie a povedal im: Teraz už spite a odpočívajte. Už je to tam. Prišla tá hodina. Hľa, syna človeka zrádzajú do rúk hriešnikov. Vstaňte, poďme. A tu by som chcela zastaviť a na niečo sa zahľadieť. Tí 3 bratia, ktorých si tam pozval, tí síce pospali, ale nespala Mária. Mária prišla trošku skôr a ona vo svojom duchu predzvedela, že nie je to inej cesty pre toho, ktorý jej priniesol také veľké spasenie. Verím tomu, že ona to niekde cítila. Nemáme to niekde zaznamenané, ale naše srdce, aspoň moje srdce mi to svedčí, že ona s takou nesmiernou láskou prišla k nemu a mu dala to najvzácnejšie, čo mohla v tú chvíľu, lebo vedela, že nemôže bez neho žiť. Že jednoducho je to niekto, kto jej daroval úplne všetko. A tak bola mu odovzdaná. A bola tam aj prvá, keď vlastne bol vzkriesený. Ona tak utekala sa ísť pozrieť hneď, ak to bolo možné, či náhodou neuvidí nejakú zmenu, alebo chcela proste byť prítomná, aj keď možno blízko toho hrobu, ale proste blízko svojho Pána. A mne tak zaznieva: ukážem vám zvrchovanú cestu. My môžeme všeličo vedieť, ale apoštol Pavol hovorí v 13. kapitole Korinťanom, posledný verš pred tou 13. je posledný verš z 12. kapitoly a tam je: a ukážem vám zvrchovanú cestu. Tá zvrchovaná cesta je tá láska, ktorá je naprosto spojená, vydaná, zamilovaná, nevypovedateľná, neuchopiteľná. Predivná láska, ktorá si priťahuje naše srdcia a sme prilepení k tomu, sme privinutí pevne k tomu, ktorý nám daroval život a vzkriesenie. A tá láska je zvrchovaná. Ona robí ešte niečo oveľa viac, ako si my vieme vôbec predstaviť. A ja chcem teraz dať ešte také 2 alegórie. Čítala som o Getsemane a o tom, že učeníci spali. A ja by som chcela k tomu pripodobniť situácie, ktorých sa mnohokrát nachádzame
v našich rodinách alebo v každodennom živote. Proste niekedy je náš život vovedený do nejakej okolnosti, kedy je telo krehké. A máme tendenciu z tej situácie utiecť. Akoby, hej, bránime sa jej. Akoby tie naše limitácie našich zmyslov, nášho prežívania duše, proste nášho vnútorného sveta, jednoducho nechceme sa nechať tak zlisovať. Ísť do takého lisu, kedy má byť vytlačená tá šťava lásky, ktorá je tou zvrchovanou cestou. Radšej možno utečieme alebo sa stiahneme niekedy, ale je to v podstate, dá sa to pripodobniť Getsemane, kedy Pán Ježiš vlastne mal ten zápas, že sa mal tak stotožniť s hriechom, mal ho prijať do svojho vnútra, on, ktorý bol úplne čistý, mal prijať do seba ten obsah všetkého toho hnusu. Bolo mu tak cudzie to, že si zobral so sebou učeníkov a nazýval ich priateľmi, aj nás nazýva priateľmi, ale oni spali, oni jednoducho to nevládali. Neviem, či to viete zažívať, ale keď na vás ide nejaká situácia taká bezvýchodná, tak na nás ide spanie. Radšej si niekde láhneme a jednoducho nechce sa nám do toho. Tak v takom niečom boli učeníci, že proste netušili, čo sa deje. A tak ako proste Pán Ježiš bol v takom lise, kedy sa potil krvou, v takom lise sme my mnohokrát. Poviem jedno také svedectvo, nebudem tu menovať, ale jedna sestra sa podelila s tým, že jej rodná sestra dlhé roky odmietala rozhovory o Bohu, o Ježišovi. Ale ako náhle bola prítomná toho, že jej syn pri nej 3 hodiny plakal a proste otváral svoje srdce a dával tej mame najavo, že ju má rád. Dával jej tú zvrchovanú cestu. Kopal vo svojom vnútri a chcel vydať to najhlbšie svoje ja, tú najhlbšiu svoju hlbinu svojej mame. A 3 hodiny to trvalo. A po tejto chvíli tá mama zmenila výraz. A už to nebola zatvrdnutá žena, ktorá nepripúšťa žiadny rozhovor o Bohu, ale bola to obmekčená žena s obmekčeným srdcom, ktorej tvár sa vyjasnila. A mne to pripomína vlastne, ako ťažko sa stotožňoval Pán Ježiš s hriechom, tak sa mnohokrát naše srdce veľmi ťažko stotožňuje s tým roztrhnutím svojho vlastného srdca pre druhých. Radšej utečieme, alebo radšej sa stiahneme. A aj my mnohokrát nemáme nikoho blízkeho pri sebe. Nemáme to komu povedať. Ako to Pán Ježiš nemohol nikomu v tú chvíľu povedať. Ale bol niekto niekde. Bola tam Mária, ktorá to predzvedela, ktorá mu bola tak odovzdaná. Tak aj my nech vieme, že keď to není niekto v našej rodine blízky, komu môžeme otvoriť svoje srdce v tú chvíľu, kedy druhému chceme roztrhnúť svoje srdce a povedať mu, Ježiš ťa tak miluje, ty si tak milovaný. Tak vedzme, že máme bratov, sestry. To sú naši priatelia, ktorí na nás myslia.
A ten najväčší priateľ je on sám. A preto my môžeme, keď sa od toho potenia krvou máme ďaleko, ale od toho lisu našej vlastnej duše pri tých najťažších rozhovoroch môžeme tak odpozorovať, že keďže bola Getsemane a Pán Ježiš prenikol nebesia a volal Abba, Otče, nie je moja, ale tvoja vôľa, nech sa stane, tak aj my v tú chvíľu môžeme v takej situácii povedať: nie je moja, ale tvoja vôľa, nech sa stane. Ja sa neutiahnem a nebudem si hľadať unikové chodníky a nejaké výhovorky, ale budem hľadať tú zvrchovanú cestu roztrhnutia svojho vlastného srdca pre zjavenie jeho lásky. Do toho sa pozývame. A nečudujme sa, keď naozaj prichádzajú také momenty, kedy my hovoríme, ideme na hlbinu. A potom, keď sme v tých hlbinách a sme preskúšaní, či naozaj sme schopní v tej hlbine byť. Napríklad mi prichádza na srdce Jozef, hej. Jozef bol druhý po kráľovi. Ale kým sa tam dostal, tak bol mnoho rokov vo väzení. A musel dokázať, že tá láska tam je, tá odovzdanosť Bohu tam je. Samozrejme, to je starozákonný prípad, hej. U nás nejde o žiadnu zásluhovosť, ale u nás ide o to, že keď naozaj niečo vyhlásime, tak Boh to zoberie vážne. A on sa pozerá, že či to myslíš s tou hlbinou vážne. Takže pozývajme sa do tých zvrchovaných ciest, ktorým je bezpodmienečná láska z čistého srdca, nepokryteckej viery, a ktorá robí tie zázraky dotyku Duchom Svätým v srdciach tých, ktorí sú okolo nás. Vďaka, Otče, za to, že si nám tú zvrchovanú cestu ukázal. Vďaka, Ježiš, že si nám ju ukázal. A vďaka Duchu Svätý, že Ty svedčíš v našich srdciach, že tá zvrchovaná cesta lásky je pre nás otvorená. Amen.